Ja vás teda všetkých vítam na webinári k Dobroprogramu. Ako už asi viete, Dobroprogram je vlastne grantový program Dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja, ktorý otvárame v roku 2025 už ako druhý ročník, respektíve teda už druhýkrát. Tohtoročný ročník Dobroprogramu sme sa rozhodli trošku inovovať a zmeniť práve za účelom toho, že sa snažíme alebo budeme snažiť v priebehu roka 2025 viac fokusovať svoje aktivity na prácu s mládežou, teda s mladými ľuďmi. Práve preto aj Dobroprogram je vlastne fokusovaný alebo teda nastavený práve na snahu o zapojenie mládeže do dobrovoľníckych programov, respektíve projektov a teda dobrovoľníckych príležitostí. Viac si teda povieme o Dobroprograme v jednotlivých častiach dnešnej prezentácie. Ja vás nechcem nejako zahltiť nejakými siahodlhými monológmi o tom programe, ale budem rada, keď si prejdeme aspoň základné časti o tom, čomu sa teda venuje aktuálny ročník, aké sú jeho ciele, čo vlastne v rámci programu ponúkame, kto sú oprávnení žiadatelia, aké sú oprávnené aktivity, nejaké ďalšie informácie o podmienkach, ktoré vlastne žiadatelia musia splniť a teda pár informácií k časovému harmonogramu. A budeme veľmi radi, keď budete mať možno na nás nejaké doplňujúce otázky, aby sme vám vedeli zodpovedať práve prostredníctvom dnešného webinára. Ja teda začnem, ako som už hovorila, Dobroprogram, tohtoročný ročník Dobroprogramu je vlastne zameraný na to, aby sme vlastne do dobrovoľníckych príležitostí zapájali mladú generáciu. Je to teda v súvislosti s tým, že Dobrovoľnícke centrum chce v tomto roku viacej pracovať v rámci rozvoja dobrovoľníctva práve s cieľovou skupinou mladých ľudí do 29 rokov, pretože sme presvedčení o tom, že vlastne práve mladí ľudia sú tým kľúčom k dlhodobému rozvoju dobrovoľníctva. To znamená, že ak začnú dobrovoľničiť práve mladí ľudia, tak si zachovajú tento zvyk aj do budúcna a teda zostanú dobrovoľnícky aktívni aj v čase dospelosti. Na to však ale musia mať z nášho pohľadu dobrú prvú skúsenosť s dobrovoľníctvom a práve preto sa snažíme v rámci Dobroprogramu vytvoriť podmienky na to, aby sme vlastne vedeli vzdelávať organizácie k tomu, aby vlastne vytvárali kvalitné dobrovoľnícke príležitosti pre mladých ľudí, ktorí sa do nich teda zapoja a ktorí si vlastne uchovajú ako keby tento zvyk aj do dospelosti. Cieľom Dobroprogramu je teda vlastne vzdelávať tieto organizácie, respektíve vychovávať a vzdelávať koordinátorov dobrovoľníckych projektov alebo dobrovoľníckych príležitostí v rámci neziskových organizácií, ktorí vlastne vytvárajú a realizujú a koordinujú aktivity pre dobrovoľníkov, teda s radou mládeže. A teda tak vlastne vytvoria alebo prinesú nejakú pozitívnu zmenu komunitám v Trnavskom kraji a vytvoria teda kvalitnú prvú dobrovoľníckú skúsenosť, ktorá týchto mladých ľudí bude motivovať k tomu, aby v dobrovoľníctve aj pokračovali. V rámci Dobroprogramu preto ponúkame akreditovaný tréning manažment dobrovoľníkov a dobrovoľníčok, čo vlastne súvisí práve s tým, že poskytneme organizáciám možnosť vyškoliť si koordinátora dobrovoľníkov, ktorý teda bude realizovať tieto dobrovoľnícke projekty vo svojej organizácii. Samozrejme, s tým súvisí aj finančný príspevok pre organizáciu vo výške do 500 eur, a to práve na realizáciu samotného dobrovoľníckeho programu. No a potom je to bez pochyby aj odborný mentoring, a to v dvoch líniách, a to vlastne odborný mentoring v rámci toho samotného akreditovaného tréningu, kde vlastne budú k účastníkom tréningu k dispozícii školitelia platformy dobrovoľníckych centier a organizácií.
ktorí vlastne vás budú nielen sprevádzať školením, ale zároveň budú vašimi mentormi pri príprave manuálu dobrovoľníckej aktivity alebo dobrovoľníckeho projektu. A tam vlastne budú vás tým sprevádzať celým tým procesom, budú vám vlastne môcť pomáhať s prípravou toho manuálu. A potom je to vlastne tá druhá rovina toho mentoringu, kedy už sa vlastne budete môcť obrácať na nás ako v rámci dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja. A budete môcť teda aj nás požiadať o možno nejaké odborné rady alebo ten mentoring v súvislosti už so samotnou realizáciou a implementáciou toho dobrovoľníckeho programu v rámci vašej organizácie. No a samozrejme v súvislosti tejto je tu aj možnosť sieťovania sa s inými organizáciami, možnosť získať nejaké inšpirácie a pozdieľať skúsenosti s inými partnermi, ktorí sa takisto do programu zapoja. Program je teda určený pre neziskové organizácie, nadácie a občianske združenia, ktoré majú buď sídlo teda priamo v Trnavskom kraji a teda tu aj realizujú svoje aktivity, alebo vlastne vieme výjsť v ústrety aj takým organizáciám, ktoré nemajú sídlo priamo v Trnavskom kraji, ale preukázateľne vykonávajú svoju činnosť práve v rámci kraja. A každý takýto žiadateľ, ktorý spĺňa túto podmienku, respektíve všetky podmienky v rámci grantovej výzvy, ktorú máme zverejnenú aj na webe Dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja, tak každý žiadateľ vlastne môže predložiť iba jednu projektovú žiadosť. Čo sa týka aktivít oprávnených, tak tu vlastne vieme podporiť rôzne projekty zamerané na rôzne cieľové skupiny, ktorými môžu byť tak deti ako aj mládež, seniori alebo osoby so zdravotným alebo sociálnym znevýhodnením, prípadne iné komunity, ktorým môže mládež pomôcť. Ale čo je dôležité, je práve to, že tie dobrovoľnícke projekty musia byť realizované s radou ľuďmi alebo dobrovoľníkmi s radou mládeže a teda im vlastne poskytnúť tú prvú alebo možno už opakujúcu sa dobrovoľnícku príležitosť na to, aby vlastne získali skúsenosti s dobrovoľníctvom, získali priestor na svoj osobnostný, prípadne kariérny rozvoj. Dôležitými podmienkami programu je vlastne práve absolvovanie už spomínaného akreditovaného tréningu. Informácie o tomto akreditovanom tréningu sú k dispozícii na stránke platformy dobrovoľníckych organizácií a centier a organizácií, kde vlastne si viete získať aj viac informácií a takisto máme aj prelink na túto podstránku platformy uverejnenú v našom článku na webe Dobrovoľníckeho centra. Tu sa dozviete teda viac o tom, čo vlastne, v čom sa budete vzdelávať, aké informácie získate v rámci tohto akreditovaného tréningu. Dôležitá informácia je, že tréning bude prebiehať tak prezenčne, ako aj online, a to v rámci apríla. Ak sa nemýlim, od 7. do 9. apríla, teda v priebehu 3 dní, to bude prezenčná forma tréningu priamo v Trnave, v priestoroch našich coworkingových na nádvorí, kde sídli vlastne aj Kubík nápadov. No a tu vám vlastne ešte všetky informácie pošleme a následne teda budú 2 online dni, to je 9. a 10. apríla, ktoré už vlastne môžete absolvovať či už zo svojho pracoviska alebo z domu. Čo sa týka tohto akreditovaného tréningu, okrem času a miesta je dôležité povedať aj to, že pre úspešné absolvovanie tohto akreditovaného tréningu je potrebné absolvovať minimálne 90% toho tréningu, čiže je možné, že nebudete sa môcť zúčastniť celého tréningu s výnimkou nejakých 2-3 hodín, alebo tak nejako to vychádza, tak takisto bude akceptované, že ste ho teda absolvovali a na konci tréningu je vlastne teda potrebné odovzdať manuál dobrovoľníckeho programu. A na základe tohto odovzdania tohto manuálu vlastne absolvujete tréning a teda získate aj certifikát o jeho absolvovaní.
Ďalšou dôležitou podmienkou programu je zapojenie minimálne 5 mladých dobrovoľníkov do projektu. A samozrejme je tu aj veľmi dôležitá podmienka z časového rámca, a to je realizácia projektu medzi 1. májom a 30. novembrom 2025, ale o termínoch si ešte určite povieme. A teda aj rovno sa k tomu dostávame. Dobroprogram je teda vyhlásený už v tomto momente, niekoľko dní, týždňov. Uzávierka prijímania žiadostí je 10. marca 2025. Následne bude teda v spolupráci s našimi partnermi a spolupracovníkmi prebiehať v rámci hodnotiacej komisie hodnotenie žiadostí a výsledky by mali byť vyhlásené najneskôr do 25.3.2025 a to prostredníctvom nášho webu a samozrejme podporeným žiadateľom takisto príde mailová notifikácia, respektíve ich budeme kontaktovať. Ako som už spomínala, termín akreditovaného tréningu je potrebné si už v tomto momente ako keby zarezervovať ten čas, nakoľko tento termín je nemenný. No a následne realizácia projektov, ako som už spomínala, by mala prebiehať v rámci časového rozmedzia od 1. mája do 30. novembra a následne bude potrebné odovzdať záverečnú správu do 12. decembra 2025. Pre účely odovzdania záverečnej správy máme pre podporených pripravený taký jednoduchý PDF formulár, ktorý bude potrebné vyplniť, kde bude teda potrebné jednak uviesť takú finančnú správu k danému programu a respektíve vášmu projektu a samozrejme budeme získavať aj nejakú spätnú väzbu od vás k tomu, ako sa vám darilo, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, čo by bolo možné zlepšiť a tak ďalej.